Vectary je online platforma, ktorá umožňuje premeniť vaše 3D návrhy na fantastické interaktívne zážitky. Všetko je zamerané na efektívnosť a funkčnosť. Nie je potrebné programovanie a všetko je prístupné priamo z vášho prehliadača. Poďme na to! Pred začiatkom projektu máte niekoľko možností. Otvoriť prázdnu scénu, importovať do prázdnej scény, otvoriť svetelné prednastavenia. Začnime s prednastavením, aby sme rozbehli projekt. Import 3D súborov. Jednoducho pretiahnite súbor na plátno. Ak chcete vytvoriť návrh od začiatku, použite nástroje v hornej časti. K dispozícii sú rôzne parametrické primitívy, ktoré môžete upravovať priamo alebo aplikovať na formery a generatívne nástroje, ako sú booleány. Môžete tiež jednoducho pretiahnuť objekty z Vectary Elements Library, ktorá obsahuje množstvo predpripravených aktív. Ak pracujete v Team Workspace, môžete pristupovať aj k projektom vašich kolegov. Orientácia scény, otáčanie, posúvanie, zoom. Kliknutím na objekt sa vyberie a zvýrazní. Stlačením A sa kamera zameria na objekt. Otáčanie, ľavé tlačidlo myši a ťah. Posúvanie, pravé tlačidlo myši a ťah. Zoom, koliesko myši. Tab prepína medzi ortografickými pohľadmi. Transformácie objektov. Posun, rotácia, škálovanie. Použite gizmo. Šípky, posun. Polkruh, rotácia. Kocky, škálovanie. Alternatívne môžete objekt transformovať priamo v pravom paneli. Pivot bod môžete posunúť, aby ste objekt umiestnili na ľubovoľnú plochu. Ukladanie projektu. Projekt sa automaticky ukladá každú minútu, takže nemusíte mať obavy o stratu postupu. Chyby môžete rýchlo opraviť Ctrl+Z, Command Z. Ak potrebujete prehliadnuť staršiu verziu projektu, využite funkciu Version History. Úprava objektov. Dvojklikom vstúpite do editovacieho režimu Mesh geometrie. Nastavenia prostredia. Kliknutím kdekoľvek na scénu otvoríte Environment Settings. Vyberte si z rôznych prednastavení. Použijte Rotate na nastavenie prostredia. Materiály. Panel obsahuje Material Settings. Použijte materiály z knižnice alebo vytvorte vlastné, vkľučujúc animované materiály. Vlastné materiály môžete uložiť do Custom Material Library. Decals, 2D grafika. Na objekty môžete aplikovať 2D obrázky ako nálepky. Animate Mode. Ak chcete pridať animácie, prepnite do Animate Mode. Vytvárajte keyframe animácie na časovej touške. Umožňuje rotácie, pohyb a hover efekty. Interact Mode. Pre interaktívne zážitky priradzujte animácie k klikom. Vytvárajte prezentácie, návody, konfigurátory s prepínačmi farieb alebo variantami.
Floating UI, 3D konfigurátory. V Design Mode môžete vytvárať vlastné UI prvky, ktoré sú interaktívne v Interact Mode. Umožňuje vytvoriť brandovaný UI produktový konfigurátor. Pre zobrazenie návrhu v akcii použijte Preview Mode. Ukazuje, ako bude projekt vyzerať po zdieľaní alebo vložení na web. Optimalizácia. Tipy na rýchlejšie načítanie projektu. Simplify Modifier. Optimalizácia 3D modelov. Pridanie kamery a nastavenie Responsiveness, aby boli dôležité časti viditeľné na akomkoľvek rozlíšení. Zdieľanie. Po dokončení návrhu jednoducho odoslať odkaz alebo vložiť na web alebo nástroje ako Miro. Augmented Reality. Ikona AR umožňuje náhľad projektu v rozšírenej realite na akomkoľvek zariadení bez aplikácie. Sledujte YouTube a Instagram pre novinky a tutoriály. Pre podrobnejšie informácie využite Discord kanál a dokumentáciu. Ďakujeme za sledovanie.